Na prelome júna a júla sa tisícky divákov preniesli o niekoľko storočí späť. V partizánskej Ľupči, konkrétne v archeoparku Liptovia, sa utáborili stovky rytierov a bojovníkov so svojimi rodinami. Na Liptov prišiel najväčší slovenský festival včasného stredoveku s názvom Utgard. Utgard pochádza zo staroseverskej mytológie a označuje sa ním jeden zo svetov, alebo taktiež skalné mesto v Ríši obrov. Je to mytologický pôvod. Festival sa zameriava predovšetkým na rekonštrukciu života a boja v období 9. až 11. storočia. Približne 2400 návštevníkov si pozrelo turnaje 1 na 1, tiež 5 na 5 na pomyselnom moste. Diváci sa zoznámili so Severanmi, Variagmi, Slovanmi aj Avarmi. Priniesli ukázať svoj spôsob života, svoje umenie, no predovšetkým boj. Zaujali aj lukostrelci a ohňová show. Najväčším lákadlom bola bitka bez scenára, kde sa do seba pustilo 300 bojovníkov. Nemali sme nič nacvičené, neboli to hranné zásahy, všetko to bolo fakt akože košer, ako to má byť. Stane sa pri takýchto bitkách, že sa aj niekto zraní? Určite áno, aj teraz sme mali úrazy. Niekto tam dostal poza krk a nejaké otrasy mozgov sem tam a tak, ale v podstate nie je to až také veľmi časté. Vždycky sú obavy, ale když sa bojovník dobře kryje a ví, co má dělat, tak väčšinou to vyjde, že je bez zranení. Bola to síce bitka bez scenára, no všetci musia poznať pravidlá. Najmä poznať zásahové plochy, kedy sa vlastne počíta zásah, kedy nie. No a je to samozrejme podmenené používaním kvalitnej výstroje a výzbroje. Zásahová plocha je hlava, je to ale podmenené nosením kovanej helmice. No a potom je to trup s tým, že sú vyňaté ruky a zásahová plocha končí vlastne kolenami. V bitke používali bojovníci autentické repliky zbraní aj výzbroje. Toto je zbroj, kterou v 10. století mohl mít už bohatší voják nebo bohatší bojovník, protože kroužkové zbroje byly velice drahé, velice náročné na výrobu a na materiál. Kroužková košile 8 až 10 kilo, helma 4, 4,5 kilo, meč 1200 gramů, štít 3,5, 4 kila. Dohromady máme asi tak těch 20 kilo možná na sobě. V najväčšom historickom tábore na Slovensku nechýbali ani remeselníci a ukážky dobovej kuchyne. Dokonca tu vypaľovali aj keramiku v latenskej peci, ktorú používali a na naše územie doniesli Kelti. Chceme dosiahnuť okolo tých 900 stupňov a celý výpal dokončíme redukciou. To znamená, že posledný krát priložíme drevo, bolo by dobre smolné drevo, respektíve trávu, suchú, mokrú. To je jedno, proste niečo, čo generuje dým. Nož a uzavreme všetky otvory na peci. Tým uzatvorením ešte ten posledný náklad dreva bude tlieť, horieť, ale už bez prístupu k kyslíku, čiže takto vzniká zadimovaná tzv. Keramika, čierna. Archeopark Liptovia sa stal útočiskom pre milovníkov stredoveku z 9 krajín. Slovensko, Česko, Poľsko, Rumunsko, Bulharsko, Rusko, Bielorusko, Maďarsko a Francúzsko. Prezentácia života a boja pre 1000 rokmi je pre mnohých životnou filozofiou. My sami začali sme sa zajmovať rekonstrukciou. Rekonštrukcii histórie sa venujeme už dlhšie a keď sa mala narodila, tak sme ju automaticky začali brávať všade so sebou. Od začiatku chodíva s nami aj na výjazdy ako tu. Je to súčasť našej rodiny, naše spoločné hobby. Tak jednoducho musí ísť, či chce, či nechce. Človek do toho vojde a v podstate hltá po tých nových poznatkoch z toho obdobia a fakt sa to stane v podstate časťou života. Nie len teda ako hobby, ale bereme to tak
tak hlbšie. Historické prostredie archeoparku organizátorom vyhovovalo. Podarilo sa im pre návštevníkov pripraviť zážitok z prelomu prvého tisícročia aj vďaka autentickému oblečeniu. Obdobie časného stredoveku má svoje čaro. Je to obdobie zrodu rôznych národov v Európe. Odevy, šperky, doplnky, predmety dennej potreby samozrejme vychádzajú z hrobových nálezov. Takže napríklad ja keď rekonštruujem postavu veliteľa družiny na Kievskej Rusi, vybral som si oblasť Černígov a tomu mám prispôsobené vlastne celý odev. Do archeoparku Liptovia prišiel 4. ročník festivalu Utgard po 3 rokoch z Rajeckej doliny. Ten nasledujúci by mal byť v Partizánskej Lubči opäť.